Prosím ťa, ty už nič nehovor na tento megafón, pretože môj host tu dostane infarkt. A kde sa nemám pozerať hlavne, aby to nebolo také? Pozeraj sa tam, tam a tam sa nepozeraj. OK. Pretože tam sa pozerám ja. Tak sa budem pozerať asi viac menej na teba, lebo... Dobre, pomeň na to. Dámy a páni, vítam vás pri sledovaní a určite aj počúvaní ďalšieho dielu podcastu Barber Q. Ja by som sa vám chcel prihovoriť dneska uh, zo štúdia, kde už sedí moja uh, hostka. Tak toto správne mám vyskloňovať? Myslím, že áno. A prosím ťa, povedz nám, ako sa voláš na Instagrame? Na Instagrame som pod menom Dzindo a podtržník. Takže Bianka. Vítaj. Ahoj. A dneska si tu z takého nejakého vynimočného titulu a to takého, že si aktuálne Barber Girl 2024. Aké máš z tohto pocity? Uh, zmiešané, sa na tomu stále neverím, ešte sa tak úplne ani neprezentujem, alebo tak, že keď to niekto aj chalani v barbershope to zvyknú, tak akože veľmi spomínať. Už to hypujú a to Strašne. neprešlo ešte ani týždeň, hej? Strašne, Vôjde niekto do dverí, hneď ukazujú na trofej. Pozrite sa, no, no, to je Bianca proste. Ja sa opäť tak cítim, že nekúkajte sa na mňa. No question, no question. <laughs> Cítiš sa proste ako Kim Kardashian na letisku. No akurát, že úplne si to zatiaľ ešte tak neužívam. Hej. No, tak... Neviem sa do toho ešte vžiť úplne. Tak možno aj dnešný rozhovor nám pomôže k tomu, aby si to tak lepšie, som povedal, že spracovala, vstrebala. Čiže poďme uh, z momentu, kedy si Barber Girl 2024 k tomu, ako si sa vôbec dostala k strihaniu. Fúha. Takže poďme, poďme sa vrátiť na začiatok, ako v pesničke, život je slovenský film. <laughs> A zobrali sme to od konca. Ok, začiatok. Po, po, povedz nám, odkiaľ Bianka pochádza, čo, čo si študovala napríklad? Tak pochádzam zo stredného Slovenska, z Brezna dá sa povedať, takže pochádzam z menšej dedinky pri Brezne, ale tak... Uh -huh. Ako sa volá? Nemecka. Nemecka? Uh -huh. Shout out for Nemecka. OK. A takže ja to vždycky tak že akože zaobalím, že Brezno. Uh -huh. OK. Študovala som na gymnáziu, takže nemám vyštudované nič tým pádom. OK. Uh, po gymnáziu som išla na vysokú školu, na policajnú akadémiu na policajnú akadémiu. Mm -hmm. Mrs. Officer, OK. Yes, úplne to bolo také, že ani neviem, či som, sa tomu, či som to chcela robiť, ale bola to prvá asi vec, čo mi napadla nejak, že vyskúšam. A vyťahni, vyťahni nejaký ten pocit, ktorý ťa k tomu viedol, lebo však všetci, všetci v tom detstve sme mali také ešte iné hodnoty, ke iné zmýšľanie, ale že prečo si povedal, že policajtka, že Vieš čo, ja neviem. Môj otec bol, že je bývalý policajt, Aha, okay. ale tam som si povedala, že toto by som v živote nerobila. Aha. A nejak ma v priebehu tej strednej školy, že preplo a som si povedala, že prečo nie, že je to taká istotka. Aha, že boli tam tie benefity, hej? Nejaké. Áno, áno a celkom som si vedela predstaviť samú seba v tej uniforme a tak nejak, že som si povedala, že... Aj si, aj si mala tak nejaký vnútorný pocit, že chytať lumpou? Hej no, úplne som si tak povedala, že ja keď ich zastavím. Že, že musíte k takému niečomu viesť aj také niečo hlbšie ako uniforma. podľa mňa, alebo otec? A... Mám rada aj podcasty také, že kriminálne a takto, že, že to mm -hmm. si dosť akože že vypočujem. Že, že bavila ťa myšlienka možno aj tej akcie v živote, hej? Áno, okay. tak by som to asi zhrnula. Že nevidela si sa úplne ako žienka domáca proste... A -a. To asi Dobre. nikdy, no. Okay. <laughs> Fajn, tak ty si teda na tú policajnú školu išla. Išla, tak ano, povedz nám, ako, ako to tam bolo, ako uh, s tým reagovala tvoja osobnosť, teda s tým štúdiom. Bola som tam asi 3 mesiace. OK. <laughs> okay. <laughs> A potom som si povedala, úplne mi nevyhovoval ani ten uh, intrakový život, že na ten som sa paradoxne najviac tešila. Kde si bola? Uh, v Ráči. Ty si v Bratislave bola, áno? Áno, Policajná akadémia je iba v Bratislave. Iba v Bratislave, mm -hmm. okay. A vrači, to sa ako volajú tie to je garda? Ježiš, to už si neviem povedať. To si mladá garda? Asi áno. Asi áno. No a úplne mi to nevyhovovalo. Takže tá škola ma bavila, bavili ma na nej tie právne predmety, ale k tomu mm. nech skôr asi. Okay. A jedného dňa som si povedala, že kašlom na to po, po, jedného dňa po troch mesiacoch. Jedného dňa po troch mesiacoch som si povedala, že kašlom na to, že toto asi nebude pre mňa. A povedala som si, že idem robiť do zahraničia. Len mm. akože tak random. No počkaj, ale to bola stredná, nie? Či to bolo vysoká? Nie, to je vysoká. Je... Okay, to je vysoká, to bolo Bogimply. To bolo po A povedala som si, že idem si na seba proste zarobiť a tak, a že idem do zahraničia, tam sa lepšie zarába. Aj keď budem robiť, že možno horšiu robotu, mm -hmm. Tam som robila chyžnú v Rakúsku v hoteli. V Iškri. Aha. čiže to je také tyrolsko, Či už tyrolsko. to je, to je tyrolsko, či... Ok, tam, sa, tam sa som počul dá zarobiť. Už sme tu ináč mali aj typke, čo tam tuším bol. Áno, áno. Uh, so Strong Barbers. Takže povedz nám, že človek si sa tam stretla s realitou? Ako si to tam vnímal? No tam som prišla na konci roku 2019, podľa mňa. Ok. 2020 začal COVID. O, také niečo, no. no tak od, na... 20 do, od 20 do 22 nám to zužovalo. No, takže na konci roku 2019, takže išla som na zimnú sezónu. Bolo to také, no, že vlastne 6 dní sme pracovali od rána do večera, som tam šurovala tie kúpelky. Koľko hodín denne? Uh, 10 cc, no. 62 no, hodín. no. no. Našla... Ako, mali sme osmičky, ale Nestíhali sme úplne tak, že 10. Čiže tam platilo takéto pravidlo, čo je už v, aj v Číne, aj všade, že není pracovná doba, ale keď to dokončíš, tak to dokončíš. Áno, presne tak. Okay. A nadčasne neboli platené, takže... Čiže oni, oni proste vypočítali, že to má byť za 8. Áno. A tak, áno, tak si áno. Nestihla, A boli sme nešikovné asi, ja neviem. No dobrá, to je super, že takú mladú uh, slečnu mám v štúdiu, ktorá sa stretla s normálnou prácou, lebo častokrát my sa stretávame aj s tým, že tí barbery nikdy nezažili takú tú prácu inú. Ja, tak ja som ju zažila dosť. Hej, no mm -hmm. tak poď. A zabudla ďal... som si vlastne ešte povedať, že po gimpli, predtým ako som šla na tú vysokú školu, tak som vlastne zmaturovala a naskočila som na lietadlo do Škótska, aj s nejakými že, spolužiakmi a zbierali sme tam jahody. V Škótsku? V Škótsku. Hm, Až 3 mesiace som žila v karavane. Mm -hmm. Bez vody. Okay. Mali sme iba taký obrovský kemp, kde na spodku toho kempu bola budova, kde boli sprchy a toalety. A tak. Tri mesiace. Tri mesiace, no. Bolo nás šest v karavane. No to zde tak ako, že sladko-kyslo, že mm -hmm. jahody. <l> Ale to je ťažká práca. Ka je, každý zberol, to je to, je to ťažké je to ťažké na chrbát, hlavne. A tým, že, že sme tam boli, že baby a väčšina bola chalanov, tak... My sme to vlastne mali platené tak, že mali sme nejakú hodinovku a potom sme boli ďalej, že od úkolu. Že keď že, si, za vedierko, hej? Alebo také že keď si vyzbieral ako keby nadpriemer za ten deň, tak si dostal niečo navyše. A tým, že sme boli s chalanmi, tak vôbec to my sme mali čisto len hodinovku. Že oni všetko vyzbierali, či čo? Nie, tam bolo, že počet bední sa spriemeroval za celý deň, okay. že koľko bol priemer nazbieraných, a keď si vyzbieral nadpriemer, tak si dostal viac. A chaláni sa flakali, to tým chceš povedať? Nie, my sme nevládali. Je, tak. Tak, tak, že sme sa vlastne nedostali nad tých chalánov, takže nebolo to ani až tak, že akože boh ako zaplatené za tie tri mesiace. Mm -hmm, tri mesiace sú dlhá doba. To hej. Okay. Potom som šla vlastne na tú vysokú, prvú. Uh -huh, okay. <laughs> potom vlastne vrátim sa k tomu Rakúsku, Uh, to bolo na konci roku 2019, keď som tam prišla a nejak február, marec začal covid Áno, marec. No a vlastne to Tyrolsko, ten Ižglo, to bolo celkom také, že ohnisko toho covidu. Čo sa Rakúska týka, hej? Áno, áno, áno. Takže tam nám povedali, že sa všetko zatvára a povedali nám, že teraz budete mesiac tu v karanténe a nepohnete sa z tejto. Takže bola som, že mesiac bez práce a Sedela som na hoteli. Hotel bol akáže výborný, <laughs> užila som si. Ok, ne nejake, ale... nejaká 5 hviezda, hej, v Tyrolsku. 4S. Ok. <laughs> ale bol to nový hotel, takže to bolo super. No a čo potom? Potom som došla naspäť na Slovensko. Tam som bola asi že 10 dní a povedala som si, že to tu asi nedám. Kde? Na Slovensku. Aha, Vieš, že proste asi, asi tu nechcem byť, že vždycky som chcela ísť takže že preč do zahraničia. Takže vydržala som doma 10 dní s tým, že bola situácia, aká bola s tým covidom. A spolužiak z Gimpla pracoval v Taliansku. Tak my sme sa zase pár báb z ročníka zobrali a šli sme tam. Na Čo hrozno. To? Hrozno? Na pole. Zase. Čo nejaké to uh, Tyrolsko tiež. Bolzáno. Mm. Okay. Takže sever. A tam som si povedala, že bojem, kým nejak ten COVID prejde a tak, ale... Súplne ťažké práca, takže fakt Takže no, som akala, no. Ja, OK, a to bol COVID, hej? To bol COVID, áno, to uh -huh. bol rok 2020, podľa mňa, áno. Tam som bola nejaké 3-4 mesiace, tam som sa vrátila na Slovensko, tam som vždycky bola klasicky čašnička. Na Slovensko, hej? Že na Slovensko, áno, taký, u nás. Taký prístav, hej? Áno, tam vždy, keď, keď som si niekde odbehla, tak tam som sa mohla vrátiť. Ok, nejaký a tam... konkrétny podnik? Či... Áno, áno, v tom podniku inak pracujem doteraz. Uh -huh. Že niekedy, keď idem domov do Brezna a poviem si, že bolo mi málo práce cez týždeň, tak, <laughs> tak je to tvoj pracujem. prístav, kde môžeš hodiť áno. kotvu a pracovať. <laughs> a teoreticky by som mohla strihať, áno, aj, aj soboty, aj nedele. Ale nechcem to robiť úplne, že sedem ni v týždni, aby ma to neprestalo baviť. Okay. Takže je to také, že tam si odbehnem. A... a čo? Chodila, a... Som, áno, chodila som do toho baru, potom zase začala nová sezóna v tom Taliansku, išla som tam znova, zase naspäť Brezno, mm -hmm. tretia sezóna zase Taliansko a už potom som si povedala, že takto nechcem robiť. Tak som si poslala na poli e, prihľašku na ďalšiu vysokú školu. Povedzaku. Na právnicku. Právo. Keďže ma bavili tie právne predmety na tej policajnej akadémii. Tam som bola 4 mesiace po krok, po mesiac dlhšie. Upgrade? Upgrade, áno, ale takisto ako to bolo predtým, som vlastne prišla len na to, že, že škola nie je pre mňa. Mm -hmm. Tak som sa vrátila do Talianska. Ale už to bolo také, že už som si povedala, že tak teraz si tu zarobím a niečo vymyslím. A tu okay. už sa dostávame k strihaniu. Ok. Ja. <laughs> tak sa hovorí, že trnistou cestou ku hviezdám, takže ten titul k tomu uh, Barber Girl asi, ako môžete zatiaľ počuť, nie je úplne hladký, ale poďme teda ďalej, podľa mňa ešte nesme ani v polovici. No tak. <laughs> <Takže, laughs> Počkaj, a zase to bolo hrozno. Zase to, bol, vždy to bolo hrozno. Vždy to bolo hrozno a teraz si už ale mala taký nutorný pocit, že niečo s tými peniazmi, že do niečoho ich je, že investovať. Áno, tak ja konkrétne som, asi do seba. Už som mala vtedy 22 tuším, už som šla mať 23 rokov a vrajím si, že bolo to fajn chodiť hore-dole, užívať si len tak, ale že už by som akože mala um, prísť na to, čo naozaj chcem robiť a niekde sa akože usadiť už. Tak som chcela byť kadernička. Sa tak chcela páči. som ísť na kadernícky kurz. A v Taliansku som si našla priateľa, teraz už ex-priateľa, ktorý je z Trenčína. Talian? Nie, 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 nie. On tam tiež pracoval. Okay. A tak sme nejak spolu boli a začali sme teda riešiť, že, že Brezno, Trenčín, ako to teda vyriešime. A som mu teda povedala, že by som si chcela robiť o, ten kadernický kurz, a on mi hovorí, a nechceš byť barberka, že u nás v Trenčíne je elit. Aha, oni majú svoju akadémiu, že on tam občas chodí robiť modela a tak. Tak je, že OK. Tak som Bank. si... Bank, tak si... vlastne, áno bo... <laughs> určite ti bude lepšie s chlapmi. Ako za ženami, Akože, je to tak. Je to tak. tak lepšie sa v pánskom 90% žien si myslím. Uh, tak mne ide hlavne o to, že tí chalani nie sú takí... Uh, ako by som to povedala? Neriešia úplne také banality. OK ktoré mňa tiež nebavia riešiť. A... No tak som si otvorila ten elit Instagram, mm -hmm. pozrela som si, kde je označený Trenčín, aký človek sa tam najviac vyskytuje a bol to Tomáš Schneider, mm -hmm. ktorého si tu mal. Tak som mu napísala, že teda by som si chcela robiť um, kurs, že sa tak za 4-5 mesiacov vraciam na Slovensko, idem do Trenčína, chcem si urobiť u nich kurz a chcem u nich robiť a to si mu Prvná. písala odkiaľ? Z Talianska ešte. Z, z toho to bolo stále, bol stále Taliansko, to bol nejaký august a ja som mu z fleku napísala, že vieš čo, že chcem si robiť kurz až v januári a chcem aj u vás robiť. Okay. To bolo pala, aj celkom také trúfalo, lebo však prečo by mali mňa zobrať, vieš. Ano. Však veľa ľudí proste keď si Sý... dokončí kurz chce. A ja som ho takto Bo aj, bombardovala pri... tak oni... preventívne každé dva mesiace možno. Už podľa mňa ho to aj nebavilo. Mm -hmm. <laughs> a, no Došla som na to Slovensko, bol nejaký december, za 10 dní začínal kurz a vtedy som si tak uvedomila, že ja nemám žiadny plán B ani nič, proste, že ja som sa upla len na to, že takto to bude. A som si to asi vymanifestovala. Mm -hmm. Takto to aj bolo. Takže si nastúpila na tú akadémiu mm -hmm. a tam sa tvoja osobnosť stretla s akými pocitmi? a energiami? Uh, bolo toho strašne veľa. Úplne, ja som si predstavovala strihanie ako niečo, nejakú jednoduchú vec, mm -hmm. ktorú môže robiť každý. Tam som sa hneď vyviedla z omilu. Že diagonály sekcie, čo to tu chcú? áno, vlastne že do mňa. prvá do druhej, druhá do tretej, tretia do druhej, to je to akože... Ale to škola, konec. Vôbec, vôbec toto som nedávala chvíľočku, ale bola som taká, že chcem to, chcela som to, tak sa idem nejak zaťať a nejak to zvládnem. Tak mm -hmm. som to nejak zvládla. A koľko ti trval ten kurz? Vieš čo, ja som to mala celkom také, že individuálne, lebo tým, že ja som teda prejavila tú iniciatívu, že by som chcela pracovať rovno tam v Trenčine a nejakí ľudia tam chýbali, takže som bola správny čas na správnom mieste, takže som to mala také ja intenzívnejšie, že vlastne každý deň som chodila do barbershopu ráno o 8. Ty si nebola taká typická kurzistka, nie, hej? že si ostala v nejakej triede. A... Nie, nie, nie. Uh -huh. Ja som vlastne bola v barbershope, kde aj teraz pracujem, lebo v trenčine sú tri. A vlastne som sa učila v tom, v ktorom aj aktuálne som. To je ktorý? To je na Palackého. To je na Palackého. Takže prišla som tam ráno o 8 a bola som tam až do večera do 7. Mm -hmm. Mala som tam niekde v kútiku uh, hlavu figurínu, tam som si vyťahovala sekcie. Bol tam zatiaľ iba, uh, bol tam iba jeden človek vtedy. Chýbali tam dva ľudia. Okay. Bol tam jeden človek, ktorý tam je doteraz a on ma vlastne učil všetky základy. Pozdravujem ťa, Danko. Ahoj, Danko. Ahoj, Danko. Ďakujem. <laughs> dobre si ma naučil. <laughs> dobre, dobre si ho naučil inak. Dobre si ma no, naučil. A tam si sa začalo akože tak vyvíjať a... Um čo bola to nejaká, že absolútna láska, alebo nejaká postupná láska, alebo že najprv si si je povedala, že toto ťa asi nebude baviť. A to som si asi, vôbec, to som si asi nepovedala, že Ty ma to nebude baviť. Si sa baviť. držala toho plánu proste. Áno, áno, áno. A, a, bolo to niekedy aj veľmi, že ťažké, lebo Danko bol na mňa prísny, veľmi. Veľmi, že akože trošku zle rozdelená sekcia a znova. On šiel strihať zatiaľ a ja som mala tú hodinu na to, aby som tú sekciu dokonale oddelila. Okay. Potom to prišiel pozrieť a až, až tak som sa mohla pohnúť ďalej. Koľko ti trval prvý strich, taký naozaj Triapol. 3,5. Hodiny? Uh -huh. Wow. A to bol že veľmi kratočký kropík s váským fejdom. A bol to živý človek? Bol to živý človek. Uh -huh. bol, to, <laughs> bol to živý človek a 3, držal. 3 držal. <laughs> držal. No to. ja si, akože... ja si, ja si pamätám presne tieto na základke, ktoré ja som prvýkrát na základke uh -huh. ešte v 8. triede to bolo akože dve hodiny. Určite dve hodiny. OK. No, akože podľa mňa som to mala hotové, že za hodinu a pol, možno dve. Lenže ako ten kolega za mnou stále chodil, tuto si to dočistí, tuto, toto, tuto, toto. To, to, a ja, že ako si to mám dočistiť? Ja už som bola proste... Agresívna? Áno, trošku. Lebo však nevedela som, vieš, ale mi však strihala si to ty, vieš, čo si tam použila, aké nástavce, no tak si to vieš dočistiť. Odišiel a ja už úplne, že... Ale dočistila. Dočistila, no. Až už som mala do, slzy na a krajičku, do... ale dočistila. Dočistila až do prvého <laughs> miesta. No a teraz mi povedz, že dostala si teda kontrakt. Predpokladám, že ťa priali teda medzi seba. Ano. A aký si mala pocit uh, už to, tej takej bežnej prevádzky alebo z toho fungovania, že aké pocity má žena, keď uh, pracuje ako barberka a striha teda mužov. A keď ti to prišlo vtedy a keď ti to príde dnes? Že je to také, že cool práca, no, alebo je to, musíš no. byť o čo si ostrejší, alebo si tí muži dovolujú? Nie, nie, nedovolujú si. Že ja mám veľmi super zákazníkov a aj. ja si myslím, že som si tak nastavila tie hranice. Hej, že ja viem byť aj priateľská, aj všetko, ja s nimi kecam hodinu, ja im, ja im spievam, ja hmúkam si celý, celý strích, proste keď už vidím, že on je už taký, že by si oddychol, tak ja musím si aspoň hunkať. OK. <laughs> a neviem, tak som si to nastavila, že nemyslím si, že by si niekto ku mne niečo dovoloval. No to by skúsil. Po Mám tej to... akadémii policajnej. <laughs> <laughs> Ale z, uh, možno aj z in, z inak sa opýtam, že nemusela si bojovať s tým, že tí muži majú taký pocit, že mm, idem ma strihať dievča do prdele. Že toto či si Vieš, šo, v tomto som bola celkom dobre pripravená zase od kolegyne taktiež strenčina Trenčina, z druhej prevádzky, od Kristinky. Ahoj. A tak ona bola taká, že mám sa na to pripraviť. Že budem mať oceňovačky podceňovačky trošičku no, tak, možno. Alebo že tí chalani majú asi troška mm, jednoduchší štart. No, ako sa pýtam, no, presne. No, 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 že niekto má proste aj doteraz názor, že tá žena nemá čo robiť v tom barbershope. Ja som, ja som zažil už aj absurdnosti úplne, že došiel typek, ktorý dal, že nezáleží pri bookingu a prišiel a že no, že vy ste ku kolegyni, k Maťke, nechcem ísť k babe. Aha. <laughs> že pre, preto sa pýtam, Stala že, sa aj nepodobná vec. videl som už hoci čo. Stala sa aj nepodobná vec a prišiel a štýlom, že to ma ideš strihať ty. A ja, že... Fú, tak si hovorím, že tak teraz sa hlavne akože nezosyp, som si tak povedala v hlave a som sa ho spýtala, že teda, teda som povedala, že áno, že či je to problém a že on taký že, že mal nejaké že skúsenosti nepríjemné, že so ženami, že podľa neho to nevieme tak a tak, tak som mu povedala, že teda uh, nech mi vysvetli, v čom bol problém, nech mi akože povie, že čo sa mu na tom nepačilo, či sa mu nepačil jej servis, či sa mu nepačil strih alebo tak a že skúsime sa tomu vyhnúť. Tak sme sa vyhli a chodil ku mne potom pravidelne. Ok. A aký máš vo všeobecnosti tý názor na... Môj názor asi dúfam všetci poslúchači vedia na ženy v Barbershope, že som vždy... Ja ho neviem. Nevieš? Mm -mm. Tak ja som bol v minulosti aj spolúčastníkom niekoľkých sporov na túto tému. Pozdravujem chalanov z Hero Barber, mm -hmm. z ktorých som musel vyzvať na badmintonový zápas, ktorý prehrali a nedali si vytetovať logo MMG. Nikdy vám to, to nezabudnem, ale ani že ste si to nedali vytetovať. My tvrdíme, že žena v barbershope je absolútne fajn a tvrdíme, teda ja tvrdím, že barberky sú rovnako šikovné ako barbery. Mm -hmm. Kdež to prevláda ešte vlastne taký stereotyp, že barbershop je mužský priestor, kde žena nemá ako keby byť, nemá tam pôsobiť boli mi aj zo strany chálanov z Hero odkazané také rôzne referencie, že my chceme byť ako klasické barbershopy, ako je, ako je s Chorem, alebo ako je Figaro. Ja som späť chalanom naposielal fotky, že sú dosť mimo, lebo aj v jednom, aj v druhom barbershope pracujú ženy. stále mm -hmm. si ako, že... naštudovali, keď ste do boja. Hej, hej je, to, je to vec... na ktorej sa motám už asi 5 rokov a teda zastávam si aj všetky barberky, nelen tie, čo u nás pracujú. Ale zaujíma ma, teda toto je môj názor, a mm -hmm. zaujíma ma teda, že aký máš ty názor na toto. Tak uh, áno, barbershop je uh, miesto pre chlapov, áno, je to určené pre nich a tak, takže ja som sa k tomu postavila tak, že uh, nechcem, aby som pre tých chlapov bola nejaký rušivý element, mm -hmm. že že nechcem, aby mali nejaký pocit, že, že nemôžu niečo predo mnou povedať, lebo som žena a tak, takže som sa trošku dala do tej pozície možno, že... Také kamufláže? No, som sa tak, že, že som aj ja možno, ne, nechcem povedať, že chalan, cítim sa ako žena aj všetko, mm -hmm. vieš, ale že, že snažím sa s nimi tam tak komunikovať, aby je brali ako úplne, že ženu a nemôžu Hej. predo mnou nejaké veci rozprávať. A, že a nedáš tak. proste opätky a šatičky sa ten no, to úplne Budeš tam klopkať nie. sa vyjde, že chlopci ani nebudú vedieť strihať, na... lebo im pôjdu hlavy, Keď nakladajú úplne, že na nejaké baby alebo tak, tak sa pridám. Prečo nie? Okay. <laughs> okay. <laughs> okay. <laughs> Namiesto toho, aby som im to A Proste nech sa tam tú hodinku cíti a tak, ako že môžu tam povedať všetko a môžu si užiť ten pánsky svet. Čiže si sa v podstate infiltrovala. Áno, infiltrovala. a infiltrovala. Chalani si... ma inak občas volajú Braňo. Okay, okay. <laughs> Kolegovia. <laughs> ok, Braňo. <laughs> no, tak podľa mňa to je, že v každej prevádzke také, ja to vnímam uh, naozaj uh, skoro v každej prevádzke máme babu. Mm -hmm. v, každej, v každej. V každej prevádzke MMG je dievča. Koľko okrem máte? máte? O, 11 pre mm -hmm. okrem, okrem malaciek. Ak sa nemýlim, dúfam, keď tam nejaká je, tak sa ospravedlňujem. Ja a je to veľmi, by som povedal, že taká, krás, taká krásna redukcia tej energie, mm -hmm. hlavne čistoty na prevádzke <hý> a celkového takého už akože zvrhnutia do, úplnej, do úplného stáda. Čiže ja, ja to hodnotím veľmi kladne. Také... akože ja, ja nemôžem sa stiažovať na mojich kolegov, oni sú veľmi čistotní aj všetko, že nie som tam uh, necítim sa tam ako slúžka ani hey? ako ich mama to občas. <laughs> <laughs> občas a už keď to do toho sklzne, tak si hovorím ja to nikomu mám urobiť, nebudem okay. <laughs> a tak takže no no a prejdeme teraz k tomu ako uh, si, ako dlho teraz aktuálne striháš Uh, rok aj 8 mesiacov? Wow. No, rok aj 8 mesiacov je to od toho bodu, kedy som prišla prvýkrát do Barber Shopu. A, a podarilo sa ti vyhrať teda Barberku Roka? Čiže Barber podarilo, Girl. Áno. A povedz mi tento príbeh o tejto súťaži, že ako si sa na túto súťaž pripravovala, ako si sa na ňu dostala a ako to prebiehalo. No, tým, že tam teda neboli. A iba ja nás som na tom, nad tým začala uvažovať až v bode, keď si vytvoril ten informačný kanál na Instagrame. OK. My sme, my sme ak sa nemýlim, prvýkrát oznámili, že sa ten event bude konať 5. septembra. Čiže to je, 20, nejaké, to je nejaké 3 týždne no, pred akciou. No, no môže Čiže byť. si sa asi nestihla. Mm, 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 mm. Ja som bola úplne, že idem do toho, že však prečo nie. OK. Ale... Potom, ako som sa s tou myšlienkou začala pohrávať, tak si hovorím, že ale nie, že, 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 že asi ešte nie, že nechcem sa tam, nechcem povedať, že strápniť, lebo proste viem, že mám niečo už naučené a tak, že mám niečo odstrihané, tak nemám sa prečo strápniť, ale nechcela som sa ako keby zo začiatku iba zúčastniť. Mm -hmm. Vieš? A tak som to tak nejak zahodila. Mm, a potom... A ten kanál, čo zmenil? Kto si to hrotil? Akože. V tom kanáli. Aha. Okay. Aha, tak som sa úplne som sa na to začala zmotávať, že, že môže to byť že super akcia a tak, že však aj keď nevyhrám, čo sa môže najhoršie stať? No neumiestním sa, no, no čo horšie môže byť? Nič. Tak som si povedala, že idem asi do toho, že však zažijem super deň, vyskúšam si to a budúci rok to vyhrám. <laughs> OK, skromný mindset, uh, ale výťazný. A, a veľa ľudí mi povedalo v mojom okolí, že to nie je ten správny mindset, mm. že mala by som tam ísť s nejakým mindsetom výťaza, že pokiaľ to tam nejdem vyhrať, tak proste na čo tam idem. Tak som si povedala, že nevedela som sa prenastaviť. Proste bola som taká, že idem si to tam vyskúšať, však ukážem, čo viem a nejak to dopadne. A tak som si poslala podľa mňa prihlášku nejak 4 dní pred. 4-5. Okay. Nemala som modela, absolútne spravila som to v robote. A asi za dve hodiny mi prišiel chalan na, na, termín a vravím si, že fú, že... Ty sa dneska nestrihaš. Presne to som mu povedala, že čo povieš na to, že dneska sa nestrihaš a poješ som mnou v nedelu do Bratislavy na takú súťaž, že presne takéto vlasy si predstavujem, že mám to v hlave, že toto potrebujem tak bol taký, že OK, tak vrajím, tak čau, <laughs> dohodneme sa. Tak odišiel. Platíš benzín. <laughs> <laughs> Vezme ti nejakú kávu. A, no, tak to nejak. Takže vôbec som sa na to nepripravovala. Mm -hmm. A, vedela som, hej, že asi mu budem chcieť ostrihať nejaký mulet alebo niečo také, ale vrajím si, že rozhodnem sa asi na mieste. Že spravím to tak pocitovo. Dobrá, teraz, teraz nám opíš, teda 29.9. ráno, 7 hodín. Všetko sa mi pokazilo. Všetko. No. <laughs> Všetko. Ja Povedz, som... daj, daj nám príbeh o... z tohto dňa. Mala som ísť pôvodne s kolegom na aute, že, že teda pojeme spolu nejak a tak, ale on mi povedal nejaký úplne taký čas, že si vravím, že to tam príjem, na tesno to nemôžem, pojdem sama. Tak som šla sama, jasné, že som vyrazila ešte neskôr, ako chcel vyraziť on. Jasné, že som prišla 8, bolo koľko? O 9 začínala súťaž, 9, že? ale počujem, my sme išli ako švýcarské hodinky. Áno, 9 naozaj začala. To, ja keď ja, som ktorý. videla ten rád dole, tak si hovorím, že to posunú. Že to není možné, že, že proste je tu ešte aj, sú tu aj nejaké baby v tom rade, že to posunú. Tak som sa postavila na koniec. A už bolo tak, že 8,55 a vravím si, že idem tak som sa trošku obehla. Ale tak väčšinou tam boli, že chalani. Takže som si hovorila, že proste oni ešte Budú, nemajú to kategóriu. Aha, okay, tak to. Že, že vlastne oni ešte nestrihajú, tak som prišla dopredu, spýtal som sa, či je to v pohode. Dali mi pásku, bolo 8,58. Čakala som na výťah dole. Aha, ten výťah je ináč. A like ten výťah there's... je, že... Čuja. Super pomalý. No, no. Do toho som stretla osťa vo výťahu. Ten mi hovorí, že Uh, bol taký, že preplnený a mal som pocit, že mi chce tým povedať, že vlastne ho mám pustiť, lebo že on za minútu moderuje a ja mu hovorím, že ja za minútu striham. Takže sme sa tam nejak stlačili a tak a dobehla som tam. Ty si šla rovno proste z výťahu. Rovno, rovno z na... výťahu som šla na 7. poschodie. Už všetci som, boli že... akože nachystaní. Áno, všetci Ahoj, nachystaní. Ešte sme odštartovali. Áno, áno, kolegyňa vlastne Kristinka, tá už mi volala 15 minút predtým, že ona tu už stojí, ona tu už má všetko nachystané, že kde som. A ja že kráčam niekde, ešte som nebola ani pri budove. No, doletela som tam a tak rozkúkala. Mala som pocit, že všade je strašne veľa ľudí, že ja už nemám ani, ani kde sa dať vlastne. A potom som ju nejako očami našla. Došla som za ňou, pri nej bol akurát stôl ešte prázdny. Tak som zhodila tú tašku. Nebola som ani vyložená, vrajím si Pruser, že proste toto, akože už nemám ani šancu, lebo proste som to ťahala všetko z tej tašky. Ja som otvorila tú tašku. Prečo si sa nevybavila, že na stôl? Ty si išla proste ja z Baku, vaku, hej? Bane ja kvaťušká. som tam prišla 5 minút po začati. Je, ja, ty si prišla 5 minút? No ja som prišla tak 9 5. Čiže oni, oni, už súťažili? Oni už súťažili. Wow. Ja tam som tam došla, hodila som tú tašku, otvorila som si, urani si prúser, ja som tam make-upovú taštičku, urani si tu, keď sa pozrie ten porodca, všetko tam nájde. <laughs> ty kokos. No. Nemala som plaščenku, a iba zrazu vidím, že na, na mňa niečo čierne letí. Hora. Schneider z balkóna ma <l> tak som dala tú Počúva, Počkaj, som si musela mať, že vybičovaný adrenalín na, na vyso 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 vysoké hodnoty. Ja som bola totálne rozklepaná, ešte bola ráno zima, mala som skrehnuté ruky, vravím si, ako ja idem strihať s týmito zmrznutými rukami. Okay. Ale, a ako som udala tú plášenku, tak si vravím, že OK, že nejak to dám, že však čo sa vlastne, zase som si povedala, čo sa horšie môže stať ako to, že sa neumiesním. Tak som si povedala, idem, idem urobiť vlastne svoju robotu. Milujem, <laughs> tak som ju spravila. <laughs> do toho mi hrali celkom dobre. Áno, Grima sa tam akože tí porodcovia všetci traja zahranične povedali, že tá hudba bola až brutálna. No, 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 takže milujem. som sa dala do svojho múdiku hmúkania si mm -hmm. a, a, išla som. Good. No, ako ty si mala svoj mindset ráno, tak ja som mal svoj mindset tiež ráno, že nebudeme meškať ani minútu. Mm -hmm. Normálne, že všetci z organizácie mali nejak, vždy nejaký v niečom problém a ja som proste iba dupal na to, nech všetko začne na minútu presne. Čiže... Te, Aj začalo. Teraz sa ti to stalo osud. Aj vním. začalo. Oni <laughs> si ty kokos, všade vždycky všetko mešká, že prečo sa to no. tu nemohlo stať teraz. Hey, ale asi no. aj dobre, to bol lebo, môj mindset, no. lebo som si povedala, že nemala som čas stresovať predtým. Nebola som áno, vlastne si... na tej trojke, nestala som tam, neutrátavala som nič, ja som tam dobehla a hotovo. Skočila si. Bolo do toho. vybavené. Dobre. <laughs> uh, súťaž trvala 40 minút? 45. Áno, dobre, nevieme. Nie. Uh, áno, my sme mali 45, tuším, babích, ale nemali 40. No a čo sa dialo potom? Potom bol workshopik nejaký. Potom bol workshopik, ten bol inak úžasný. Taký lahučky, že? Taký. Prietný. Taký, no hej. Hodinka, a pol. Je výborné, podľa mňa, akože bolo super spravené to, že to bolo také krátke, že to bolo také rýchle, lebo všetko sme tam stihli, podľa mňa, že pobrať, keď je to dlhšie, mňa už sa tam, nie že nechce byť, mňa to, sa, to baví, ale hm. už to nevnímaš. To sa už nedá. Už to, nevnímaš, to, no. to už sa nedá a bude to ešte kratšie v budúcnosti. Ano. Aj tie videá vlastne sa skracujú, keď si uvedomíš ten TikTok, že čo to dneska už vlastne je. Uh -huh. Tak uh, všetko musí nejakým spôsobom skracovať, aby ten človek si udržal tú pozornosť. Je jedna vec uh, mať nadúpaný line-up na festivale, na Balaton Sounde, uh -huh. kde si pozreš 3 dní a trrrrr, uh -huh. pretože to je zábava. Hej, ty vyjdeš z toho stánu, z karavanu a ideš sa baviť vlastne, je to benefit. Čím je ako keby viac košatý, tak týmto je lepšie pre toho náštevníka. Čo sa týka výučby, tam je to možno, že na škodu, lebo mm, nevieš dať ani tomu školiteľovi už tú pozornosť. Už nemáš. Máš tú mentálnu no, kapacitu úplne Tam nejde vypleskanú. o to, že ťa to nebaví, ale no, že proste už, už to nedávaš. No. Tá mentálna kapacita, ktorú si vyžaduje vzdelávanie, je niečo úplne iné, ako si vyžaduje zábava. Hej, tam sa proste zabávať. Tam nemusíš rozmýšľať, tam to nemusíš vnímať, Prosto nejak to no? nevyvolanie no. Takže no. To sú, sú to dve rozdielne veci, čo my sme začali odlišovať a preto my určite pôjdeme cestou skracovania do budúcna, takej tej údernosti. No a skončil nám workshopik a prichádza odozdávanie a študentov, študentov sme ohlasovali prvých či baby. Myslím, že študentov. Dobre, študent, študenti, študenti teda prešli a teraz si ty sedíš a opíš nám toto. Ja som si sedela a čakala som, že čo bude, lebo mňa celkom inak mrzí to, že oh, ja vôbec netuším, kto so mnou súťažil. Ja vôbec netuším, čo tie baby ostrihali, lebo... Býva, no? však boli sme spojení so študentmi, takže vôbec som v tom nejak nemala prehľad, čo sa týka tej súťaže, takže nevedela som si ani zhodnotiť, že či som to ostrihala, že dobre, ani to priemerne. ani to nebola tvoja práca, to hodnotiť. No, veď nie, ale vieš, že chcela som aspoň trošku dopredu vedieť, že, že chcela som to aspoň vidieť. Takže som vôbec nemala žiadne očakávania, že povedala som si, bude, jak bude. No a vyhlasili si tretie miesto, nič, tak už si hovorím, tak to už vôbec nič nebude. Keď si... nie tretie, tak to už nebude nič. Okay. Tre tretie bola Maťka práve od nás. Áno, uh, áno. Tá, tá mala no, úplne, sú... že slzičky na krajičku pozdravujeme. Super. No a druhé. druhé. Druhé, to. Ono to bolo tak, že my, ak sme sedeli v prvom rade a osto držal tie diplomy, tak nevideli sme meno, ale videla som aspoň dĺžku toho mena. Aha. Takže som si hovorila, že... Hm, že to nie sme my. Ak držal ten uh, diplom s tým prvým miestom, tak vraň si, to je extrémne dlhé meno a hovorím Kike, že Kika, to budeš ty proste, ty si Kristina Habšudová, to máš na celý riadok, to si ty. A ona mi potom hovorí, že ale to začína na B. A ja, že ty koko, za to priezvisko začína na D. Že to budem asi naozaj ja a o 20 sekúnd to už som vedela, ani nie 20 sekúnd to bolo, že hneď on to už, on ak, ak to držal, že to ide čítať, tak vtedy sme si to všimli. Aha. Takže už som tak nejak tušila, že to budem ja, ale stále sa mi tomu nejak nechcelo veriť. Veš, že úplne. Aha. A, a ešte aj to meno bolo také, že skomolené. Že to vyslovil, hej? Že vyslovil, tak úplne si hovorím, že uh, isto ja. Najlepšie boli tí ľudia hore, proste, ktorí to všetko čítali, vedeli to 10 sekúnd dopredu. A jasné, tam boli ľudia na balkónu. Ale oni to úplne čítali z hora. Okay. No dobrá, teraz čo si urobila? No nič, no išla som na pódium. <laughs> Prišla si na pódium a mala si akože, že flash, alebo si spodala, že wow, že toto je pecka, alebo Nie, aké boli Nie, bola som, bola som v absolútnom šoku, vôbec som nevedela, čo mám robiť, nevedela som za kým mám ísť, či to, čo drží v ruke je moje, alebo ja neviem, že vôbec som nevedela, čo mám robiť. Tak bola to moja prvá súťaž, prvá takáto skúsenosť a ja som človek, čo sa vie vystresovať uh -huh. zbytočne, uh -huh. ale viem. No a a tak... A tam môžeme možno spoveduť moju príhodu s taštičkou. Určite, určite nám, po, nám povedz, lebo ty si bola prvýkrát na SKCZ22. Áno, ja Bolo som to... nikdy nebola ani ako divák. To bola tvoja prvá súťaž v živote? V živote. Wow. Wow. A, a teda ty si ani nevedela že uh, výťazí každej kategórie sa ešte majú popasovať v súboji titanov. Ja som to tak nejak akože počula vedela som že sa to deje ale tom, mne to a... vôbec ne, nie, ako, mm -hmm. že nedoplo, že čo ja vlastne ešte idem robiť mm -hmm. takže vlastne naša kategória sa vyhlasovala medzi prvými a ja som, ja som vedela už že som prvá a ja som sa nezobrala a nešla som si po tie veci, lebo ja som proste na to nemyslela že ja idem ešte strihať Takže, no a vlastne odovzdal si mi taštičku s uh, cenami, ktorá neexistuje. Mm -hmm. Takže ja som ju hneď stratila, takže netuším, čo som vyhrala. OK. A, a tak, a, a neviem, čo som Či vyhrala. Čiže si išla takže... na tretie poschodie a tam si sú ju nechala. Mm, neviem. A... Bola som v takom šoku, že neviem. Aby chápali je diváci, že vlastne to hodnotenie Prebiehal, prebiehalo na treťom poschodí, že tam tí porodcovia potom detaľne skúmali ten, tú prácu a tam sa zdržiavali aj súťažiaci. S, Áno, mali sme tam aj veci. S modelmi. No a súboj titanov. Teda sadla si si na, už na stage tentokrát, už mm -hmm. to nebolo vlastne v tom kraude, ale sadla si si na stage teda postavila si sa, tvoj model si sadol ano. na stoličku na stede. On už bol posadený, keď som prišla. Ale... Ja som dobehla posledná vlastne z toho tretieho poschodia, keďže ja som zabudla, že ja idem strihať, vlastne tam dobehla, všetci už mali všetko vybraté. Ja som si Dobre. to tam zastiahla. A tam, zastiahla si, a tam si zistila, že súboj Titanov rovnako ako rok predtým bol o tom, že si môžeš vybrať zo, zo svojho arzenálu nástrojov iba tri veci. Áno. A to som vlastne... Uh, netušila ani, že sa aj nastavec bere ako jeden, jeden nástroj. Všetko a je tak? vec. Už viem. No. Tak uh, Môj prvotný výber bol nožnice, uh, hrebeň a strojček bez nastavcov. To bola poviem, že najlepšia voľba, ktorú som spravila, a ktorú som mohla urobiť. A nejak som potom zazmetkovala, dostala som nejaké rady a tak... A vlastne som postupne dávala všetko preč, odložila som nožnice úplne zmyselne, neviem prečo. Potom si hovorím, že keď nemám nožnice, na čom je hrebeň, hrebeň preč. A zobrala som si vlastne strojček 1,5 a 4,5. Strojček 1,5 a 4,5. Na fade, ktorý sa dal urobiť krásne, no guard. A mohla som si krásne prestrihať ten vrch, pekne to akože dopojiť. Niek, Čiže hodnotíš túto voľbu ako, ako, zlú. ako zlú, hej? Ako že rozhodla by si sa inak. Uh -huh. Uh -huh. Určite áno. Dobre. A vieš, čo si, čo si vybral uh, Múra? Chalanisko, ktorý, ktorému sa to podarilo teda vyhrať? Mm, on mal nožnice, hrebeň. Uh -huh. A čo bola tretia vec? Neviem, ale viem, že mal strojček a podľa mňa nemal on. Len... On ani nemal strojček. Nemal Rozprašovať? Mal. Um, myslím, že hej. On mal, mal celkom modelovať tak, akože s dlhšími vlasmi, takže potom by som šla asi aj ja. Našom manažérka, no. Arturka, pozdravujeme. Mm. Ten tvrdí do dne, že to vyhral vďaka nemu. Oh. <laughs> to si všetci takto už postupne zásluhy pripisujú. <laughs> OK. Dobre, tak súboj Titanov teda 15 minút šialená disciplína. Mm -hmm. A ty si nakoniec uh, povedala, že tých 15 minút ti bolo aj veľa. Strašne veľa, no. Áno, áno, ja som... Že na budúce 10. Nie, nie, nie. nie. Keby si vyber... Ja som neostrihala vrch. Ja som vôbec nešla do tých dlhých vlasov však, lebo nevedela som si poradiť v tú chvíľu. A vlastne som to vyfejdovala, lebo tie vlasy boli možno tak týždňový fejdík. Možno, tak som to vyfejdovala za 5 minút. Pozerám na tú obrazovku, že už aj nám budeme končiť. Pozerám na tú obrazovku a tam, že 10 minút, tak som mu tam šúchala tú hlavu na prázdno. <laughs> a tak, no. Tak vedela som, že už to asi s týmto výkonom nedám, ale bola som šťastná aj za, za to prvé miesto v tej kategórii. Určite je to. A zároveň úspech. mi to príde už ako celkom veľká zodpovednosť byť mm -hmm. barberoka. Mm -hmm. to je Takže je... tejto zodpovednosti som sa bála po roku a pol strihania. Okay, ale byť akože najúspešnejšou barberkou v Československu, respektíve vyhrať tú kategóriu, je určite krásne vzhľadom na to, že ako krátko strihaš v podstate. A mňa, mňa teraz zaujíma ešte... Akým smerom by si chcela vyvíjať teraz svoju uh, aj kariéru, aj energiu? Že kam, kam, uh, kam by si, ak sa s nami o toto podeliš? Mňa toto akože veľmi nakoplo. Fakt, mm -hmm. ja už som mala taký pocit, že ja, ja strihám každý deň od rána do večera, že máme, mám v podstate, že plno, Aha. že je to pekné, ale už som začínala sa v tom tak... Aj keď je to iba rok a pol, tak už som začínala byť taká, že... Stále to to isté. Hej. No, hej, však o, sme na Slovensku, tí ľudia sú tu stále, podľa mňa pomerne konzervatívni, tie účasy nie sú také o, extravagantné, ako by sme možno chceli. Že sú to také tie klasické salonové strihy. Mm -hmm. a, a nemala som v sebe žiadny taký impuls asi, že robiť niečo pre to viac. Že mm -hmm. Content na Instagram, ja som celkom hamblivý človek. Takže bolo to pre mňa také, že keď som niečo dala, tak ja neviem, som si odfotila nejaký strih, dala som tam, že rezervačný systém tu, alebo mi napíš. A teraz by som, by som to chcela trošku pohrotiť. Ešte neviem ako. Ak tu máme nejakých modelov dlhovlasých, tak mi môžete napísať. Aha. <laughs> že možno do tohto by som niečo také, že na víkendy pofotiť si to pekne možno ostrihať aj uh, možno niekto s dlhšími vlasmi, kto chce ísť na že by som si na tom skúsila viac tých strihov, kým prídem do toho finálu a takže nejak by som chcela začať mm -hmm. tvoriť a tvoriť. Zverejňovať. Áno, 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 OK, a cítiš aj za tých pár dní, za tých 6 dní, od, odkedy si tento titul získala, že, by si, že si si by nejakú misiu? O... Bojím sa to povedať, lebo to bude na zázname už potom a budem sa toho musieť držať. No, to, je, to je podľa mňa silný záväzok. Je yeah, no, je, yeah, je. Yeah. Ja... Tak ho urob. Som veľmi taká, že veľa vecí chcem, vieš a tak, ale málo vecí dotiahnem. Tak Toto je moja taká vieš, veľmi slabosť. tento podcast niekedy, uh -huh. o, tak sporadicky, tak ti to možno pripomene tú misiu. Asi áno. Mala by som, mala by som určite, že hej. Áno. Takže aká to je? Neviem. Nevieš? Ne, nemáš ne, také... Aké, ne, ne, vôbec som na tým. Akože chcela by som strihať viac tých dlhých vlasov a také, že kreatívnejšie, že, mhm. že pohrávať sa už aj s tými tvármi, že nebať sa toho, že, že nemusí to byť všetko len také, že nositeľné, že ráno staneš prehrabneš a tak, ale že možno strihať aj niekoho, kto sa s tým vie ráno pohrať. Hej, že môžeš, môžeš mu to tam nejak nakombinovať a on si to bude vedieť dať do kopí ráno a tak. On, vravím, že Trenčín, Slovensko je stále na toto, si myslím... Slovenské. Mm -hmm, Slovenské. A je to tak. Máš, máš v, vo svete nejakého barbera, barberku, ktorý je pre teba že absolútny ideál, alebo teda, že top? Akože asi nemám že jedného človeka, že, ktorého si úplne že idem, ale tak asi samozrejme Maťo Miško mm -hmm. je taký, že to mi je celkom ľúto, že o, nestihla som ho v Trenčine, že mm -hmm. vlastne som došla v čase, keď on už bol v Amsterdame a paradoxne babi nejak nie. To by som možno chcela začať sledovať, keby si mi možno aj videl ale, ale, odporučiť. Alebo práve ty by si sa možno mohla stať tá, tá hlavná baba, ktorá bude slovenské barberky No ozbudzovať. možno časom, časom. Mne ja mne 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 som mne veľmi mne mne taká, že nechcem si ulietávať na nejakých myšlienkach proste, že takto to bude a tak, že proste ja skôr tak, že prirodzene, že nejak to príde mne som krok za páči, krokom. že Stefany, ktorá vlastne vyhrala 2018 mne. Barber Girl, čiže 6 rokov, má stále taký pekný postoj akože k tej súťaži celkovo. Že, akože, mám pocit, že ona tak pozbudzuje tie dievčatá, že poďte že do toho, že nebojte sa. Že no, to, to sa mi akože z jej pozície páči, že sa tomu takto venuje. Akože, bez toho, aby to ktokoľvek od nechcel. Tak akože z môjho pohľadu, ak môžem povedať niečo že k súťaženiu a takto, Takže asi by sa nemal bať nikto, kto aj striha, že a pol, alebo takže nie je to úplne o tom, že koľko strihaš, ale o tom, ako ťa to baví, ako chceš a to, to proste príde. Treba to aspoň skúsiť. Mm -hmm. Za to skúsenie nikto nič nedá. Je to dobrá skúsenosť. Určite áno. <laughs> Ešte, že to takto vypálilo, no tak čo môžem povedať? <laughs> dobre. Uh, dám ti rýchlych 5. Čo ty na to? No dobre. Niekedy to vyťahnem, niekedy to nevyťahnem, ale... A teraz ne, je ten čas, hej? to cítim, oh. že, to bude, že, to bude, taký... No, dobré, dobré, dobré. Taký veľmi plynulý záver. Dobre. A... 3, 4. Obľúbený strojček. JRL. Wow. Obľúbené nožnice? No, mám osaky. Strihám iba s nimi a nikdy som iné nemala. Uh -huh. <laughs> keby, máš mužovi odporúčiť iba jediný produkt. Aký? Stylingový? Uh -huh. Púder. Púder. Uh -huh. okay. Púdrový vosk. Uh -huh. Dobre. A... Shaver. Aká značka? Babyliss. Jo, babyliss. Okay. Všetci máme na prevádzke babyliss, nejak sme sa to na tom Baby zhodli. Ševre, uh -huh. Uh -huh. Výborné. A teraz na záver. Fade alebo dlhé strihy? Dlhé strihy. Akože väčšinou fadeujem a tak, ale to je, tie dlhé strihy sú to, čo ma baví. Uh -huh. Hej, že je to také, že strihaš to možno, ja to striham možno raz, dvakrát za týždeň. Fakt, že pri tom počte a vtedy si to tak viac užívam, hej, že... Takže dlhé. Super. Tak ti ďakujem, krásne a ďakujem, plánuješ o, od budúceho týždňa zvýšiť o, ceny za svoje služby? To nie je úplne na mne. <laughs> ja <ste> sa <laughs> Kilo. <laughs> Kilo, tranquilo. Ja ti veľmi pekne ďakujem ja. za tvoj čas, za. Ja ďakujem za možnosť. Priestor. Za úžasný za úžasný príjemný rozhovor. Dúfam, že sa bude páčiť aj vám. Taktiež samozrejme ďakujem aj hlavnému partnerovi, ktorým je podujatie SKCZ Barber Battle, ktorý toto všetko platí a jak povedal Separ, tak im treba. Takže ďakujem ti krásne ešte raz. A ďakujem. Pekný deň. Ahojte.